Jedna otázka členom Hurikán, legendárnej skupiny, ktorá pôsobila v minulosti a pôsobí ešte aj dneska. Ako si spomínate na obdobie, keď ste privádzali do Varu všetky dedinské a mestské zábavy v blízkom aj vzdialenom okolí? Hovorí frontman skupiny Miro Greguš. Boli to úžasné časy, boli sme mladí, plní energie, nehovorím, že nemáme aj dnes energiu. A v podstate staviali sme to, čo dnes existuje v podstate už v tých časoch. Vtedy sme robili vlastné veci, Pišta robil texty, ja som robil melódie a opačne, hej. Boli to nádherné časy, no a spomínam na to vždy s úctou a láskou. Ďakujem, bolo to veľmi pekné. Teraz pokračuje tvorca textov Štefan Demčík. Tak nielen tvorca textov, ale aj melódií, pretože niekedy človek zažije také veci v živote, ktoré ho, dajme tomu, nakopnú, alebo možno niekedy aj zlomia. Muzikant má tú výhodu, že vie svoje pocity vložiť či už do melódie, alebo do textu. A to je najlepšie, keď si nájde publikum, alebo ľudia sa nájdú v tých textoch a v tej melódii, ktorú prežíva ten muzikant, ktorého to oslovil. To je na nezaplatenie. Ďakujem pekne za dnešné interview.